V sobotu 9. decembra sa v Mikulášskej synagóge konala najväčšia ochutnávka vína v našom meste. Je veľmi dobré, že nadšenci vína doniesli takúto akciu priamo do Liptova, kde nemáme tu možnosť vypestovať také kvalitné hrozno. Aspoň takto môžu vinári priblížiť rôzne chute vín Liptákom. Viac ako 20 vinárov z celého Slovenska a zahraničia predstavilo viac ako 200 druhov vzoriek vína. Veľmi dobrý marketing pre mňa, lebo my sme nové vinárstvo a ešte nepoznajú ľudia, aké dobré vína máme. Takže podľa mňa to je najdôležitejšie. Ja zastupujem distribučnú spoločnosť, ktorá dováža na Slovensko vína v podstate z celého sveta. Okrem aj tých úžasných vinárov, ktorí tuto naokolo vystavujú, ktorých predávame, tak sme si dovolili priniesť vína aj z takých nám relatívne blízkych krajín. Máme tu talianske vína, španielske, francúzske vína, ktoré distribuujeme. A máme tu zaujímavé víno zo severu Talianska, veľmi pekné víno z Rakúska, z Nemecka a potom výber takých šumivých vín, opäť Francúzsko, Španielsko, Taliansko a plus červené vína zase Taliansko alebo Francúzsko. Sú to relatívne blízke krajiny ku nám, ktoré vyrábajú veľmi kvalitné vína a prezentujeme ich aj preto, aby sme možno trošku ukázali aj vína z iných kútov, a možno, aby sme aj inšpirovali slovenských vinárov, aby sa snažili napredovať tak, ako napredovali tieto vinárstva už niekoľko desiatok rokov. My sme prišli z Bátorových Kosík, z juhu Slovenska, to je okres Komárno. A vlastne tieto akcie slúžia na to, aby sa vinári odprezentovali. Aby vinárov spoznali, lebo nie každý pozná, hlavne tých menších, jak my. Takže tým pádom kvôli tomu to je pre nás strašne dôležité, že sa konajú tieto akcie a sme radi, že tu môžeme byť vlastne, že sme medzi tými 20-25, čo sa sem dostanú. Návštevníci mohli spoznať vína, ktoré ocenila prestížna medzinárodná jury na 10. ročníku medzinárodnej súťaže vín veľkou zlatou a striebornou medailou. Predtým to bolo Danube Wine Day, teraz je to prvýkrát v Mikuláši pod názvom Nevinne o víne. A cieľom tohto podujatia je predstaviť verejnosti odbornej, ale aj spotrebiteľskej verejnosti vína, ktoré boli ocenené alebo získali nejakú medailu na tejto súťaži Danube Wine Challenge. Čiže to je taká základná filozofia. Zatiaľ sme zorganizovali 3 takéto podujatia. A prečo tu? No preto, lebo chceme byť v regiónoch s týmto konceptom, čiže nie len Bratislava a trebárs Košice, ale aj takéto menšie mestá. S tým, že tento Liptovský Mikuláš nám veľmi vyšli v ústretí mesto a ľudia, ktorí sú tu. Myslíme si, že ľudia aj tu na severe už začínajú piť to víno, čo je veľmi dobré. Jedným z našich sloganov je víno je kultúra. Podujatie Nevinne o víne malo u verejnosti úspech a tak sa vytvára nová tradícia. Pre televíziu Liptov Milota Nahálková.